V mene spoločnosti Bohnenkam SRO by som vás chcel privítať v našom stánku, kde prezentujeme pneumatiky pre ťažký priemysel. Ako máte možnosť vidieť, naša prezentácia pozostáva z dvoch hlavných značiek, a to indickej značky BKT a značky Galaxy. Spoločnosť BKT označuje všetky radiálne pneumatiky OTR označením Air Max SR. Nosnou triedou by som povedal je skupina L3, L4. Za môjim chrbtom máte možnosť vidieť dezén SR31, SR41 a SR51 a SR53. Pneumatika SR30 a SR31 kategórie L3 je určená na tie mierne až stredne ťažké podmienky pre kolové nakladače a dampre. Pneumatika SR41 v kategórii L4 je už určená pre ťažšie podmienky, hlavne pre nakladače a dampre taktiež. Vyznačuje sa veľmi dobrou trakciou, čiže si užívateľia pochvaľujú veľmi dobré trakčné vlastnosti tejto pneumatiky, ako aj vysokú životnosť danej pneumatiky. Pneumatika kategórie L5, za mojím chrbtom môžete vidieť dezén SR51 a SR53. Dezén SR51 sa vyznačuje takisto extra výbornou trakciou a dezén SR53 zase výbornou extra životnosťou. Tento dezén sa hodí hlavne pre prácu priamo pod lomovou stenou alebo v ťažkých podmienkách recyklačných liniek. Druhou značkou je značka Galaxy L3, L4 a L5. Chcem upozorniť hlavne na produkt kategórie L5. Je to vlastne novinka pod označením LDSR 510, ktorá sa vyznačuje extrémne výbornou trakciou a vysokou hĺbkou dezénových drážok. Táto pneumatika sa takisto hodí do tých najťažších podmienok priamo pre prácu pod stenou v lomoch alebo na recyklačné linky. Druhou pneumatikou je tu pneumatika skupiny L4E4 pod označením HTSR 400, ktorá podobne ako pneumatika BKT sa vyznačuje veľmi dobrou trakciou a vysokou životnosťou. V skupine L3 tu prezentujeme pneumatiku LDSR 300 E3 L3, pneumatika vhodná pre kolové nakladače a dampre, ktorá je vhodná na stredne ťažké až ťažké podmienky.